Tak dobrý večer všetci, ja som Ivan Ježík. Ťažko sa mi teraz nadväzuje na Jakuba, lebo ja som starší, ako bude Jakub, keď bude prezidentom Slovenska, čo bude za 20x rokov. Som starší ako Izabelina mama. Ale napriek tomu si veľmi vážim, že ste ma sem zavolali a že vám môžem porozprávať ten nejaký príbeh, ktorý možno bude pre vás zaujímavý. Ja som sa narodil veľmi dávno a narodil som sa v krajine, ktorá už vtedy mi pripadala dosť čudná. Bola plná takých kontrastov, ale mala také svoje čaro a to čaro som sa nejak postupne učil vychutnávať. Tá krajina je čudná aj dnes. Mám pocit, že deje sa okolo nás spústa vecí, ktoré by sa diať nemali, ale napriek tomu, ako si nemáme veľa energie s nimi bojovať alebo nápadov, ako to urobiť. Keďže by som mal dnes rozprávať, že ako som sa dostal na 4. poschodie, tak ja som si vymyslel, že aby som prišiel na 4., musel som najprv prísť na 1. No to moje prvé bolo niekedy v roku 1989. Možno sa čudujete, prečo práve takáto fotka. Na nej je môj detko. Môj detko sa narodil v roku 1899. To znamená, že v čase nežnej revolúcie mal 90 rokov a takto mi prišiel gratulovať k ukončeniu vysokej školy. Môj detko ma naučil strašne veľa a čím som starší, tým viac si uvedomujem, čo všetko to bolo. On bol ten, čo mi vysvetľoval, že za peniaze v Prahe dom a vo Viedni 2. On bol ten, čo mi hovoril, že ľudia vždy budú spievať pesničky toho, koho chleba budú jesť. Ale on bol aj ten, čo ma naučil, že on bol krajčír a vlastne vždy, keď niečo nové nám kvázi ušil, tak mi povedal, taká jeho prúpovidka bola, že v zdraví zodier a na nové sa zmôž. On ma naučil, že veci sú len veci. Môžeme ich mať veľa, môžu sa nám páčiť, môžu byť užitočné, môžu byť prospešné, ale že ako si o mnoho dôležitejšie ako veci sú ľudia. Veľmi som mu za to vďačný, pretože mnohé ďalšie veci, ktoré sa mi v živote potom udiali, sa ma snažili trošku odviesť od tohoto poznania. On ma naučil aj to, že všetkého dobrého, alebo veľa dobrého škodí a mal na to takú dobrú prax, že ma prinútil zjesť 4 veľké čokoládové zmrzliny, po ktorých mi bolo tak zle, že si to pamätám doteraz. Takže aj všetkého dobrého veľa škodí. Pre mňa 89. rok bol otvorením príležitostí, ktoré vy teraz máte a považujete ich možno za úplne automatické. Mne sa podarilo cestovať všelikde do sveta. Zlomovým bodom pre mňa bolo to, že som si mohol urobiť postgraduál v Londýne, čo mi umožnilo ísť potom učiť do zahraničia, učiť vo Švédsku, v Rakúsku, v Anglicku, 10 rokov matematiku. A celý ten čas som považoval takéto logické rozmýšľanie za najdôležitejšiu vec na svete. Hrozne som obdivoval ľudí, ktorí vedeli riešiť diferenciálne rovnice. Myslel som si, že to sú tí kvalitní ľudia pre túto spoločnosť. Pomaličky som sa ale dostával aj na to 2. poschodie a naučil som sa vďaka tým školám, na ktorých som mal šancu učiť, rozpoznávať akési aj také iné talenty, ako len tú logiku, matematiku a tie jazykové schopnosti. Ja som práve vo Švédsku, čo bol môj prvý taký medzinárodný job, mal šancu spoznať ľudí s postihnutím, ktorí normálne chodili do triedy. Prišla žiačka na moju hodinu a proste bolo očividné, že je slepá. Stále som snažil nejak vysporiadať s tým, že ako jej ja môžem pomôcť, keď nevidí. A ona hovorila, že ty sa nejako netráp, že ja si nejako poradím s tým, normálne tu uč a všetko bude v pohode. Aj bolo. Postupom tých jobov v zahraničí som sa dostal aj k tomu, že som ako veľký introvert začal hrať divadlo, športovali sme, chodili sme hrávať volejbalové turnaje spolu so žiakmi vo Švédsku. Boli to strašne také obohacujúce skúsenosti, lebo zo Slovenska som ich predtým vôbec nemal. Ten môj život do roku 2000 pozostával z 2 takých hlavných vecí. Snažil som sa nejako rozširovať tú množinu vecí, ktoré som vedel. To znamená, že stále ma fascinovalo sa učiť nové veci. No a našťastie som bol vychovaný tak, že ma hrozne veľa vecí bavilo. Takže bol aj taký celkom pekný prienik a ja som si žil veľmi, veľmi šťastným životom. No šťastný život pokračoval a ja som sa rozhodol jedného pekného dňa, tá fotka je ilustračná. Za fotky ďakujem Borisovi Nemetovi, o ktorom tu možno bude reč a je to môj veľmi dobrý kamarát a myslím, že Federika možno ho tiež spomenie nejako vo svojej prezentácii. Rozhodol som sa jedného dňa vrátiť na Slovensko, čo považujem za akési moje 3. poschodie,
A ten návrat na Slovensko bol veľmi zaujímavý. Ja som tu našiel, že zmenilo sa o mnoho menej, ako som čakal. V podstate sa nezmenilo nič. Veľmi rýchlo ma prešla chuť vrátiť sa do slovenského školstva, nie kvôli peniazom, pretože nejak som netúžil potom byť bohato odmeňovaný, ale zdalo sa mi, že strašne je skosnatele a presne tie veci, ktoré sme riešili na začiatku 90. rokov, sa v ňom riešili na začiatku tohto tisícročia. Našťastie mi ale moje práce a zamestnania hneď od začiatku umožnili spoznávať zaujímavých ľudí. Pre mňa boli zaujímaví ľudia, ktorí sa rozhodli robiť niečo pre druhých. Anton Strholec bol jeden z tých prvých, ktorých som spoznal, ešte keď som robil vlastne v korporátnom sektore, pretože môj prvý job na Slovensku bol vlastne v biznise. Spoznával som ale aj ľudí, ktorí boli akoby obyčajnejší, istým spôsobom neboli mediálne vôbec známi a robili nesmierne užitočnú prácu pre túto spoločnosť. Mňa to natoľko zaujalo, že som sa rozhodol vystúpiť aj na to 4. poschodie. Zaujalo ma to preto, že videl som, že tá práca tých ľudí nie je oceňovaná. A zase nehovorím o peniazoch, ale hovorím o tom, že ako ju vnímali druhí ľudia. Nejak som nemal energiu sa pridať k ľuďom, ktorí nadávali na spoločenský status učiteľov. Užitočnejšie ako nadávať, na to sa mi zdalo vytvárať nejaké príležitosti. A rozhodol som sa v roku 2008 aj s mojou kamarátkou Andreou Gajdošovou založiť Voices. To Voices vzniklo na báze toho, že ja som si, možno dosť neskoro, ale uvedomil som si, že je super, keď veľa vecí viem, je strašne dobre, keď ma veľa vecí baví, ale že preto, aby som bol úplne spokojný, chcem tam pridať ešte jednu takú dimenziu. Chcem byť aj nejako užitočný pre túto spoločnosť. Nie je mi proste jedno, čo sa tu deje, a možno nie som aktivista typu, že by som organizoval demonštrácie na námestí, ale proste ma strašne štve, že nie je tu poriadok, že developeri si možno robia, čo chcú, že sociálna práca je podhodnotená, že nie sú učitelia, nemajú podmienky na to, aby mohli pracovať. Ale to by sme tu boli strašne dlho. Snažil som sa vyťažiť z toho prieniku tých troch množín niečo, čo teraz niektorí z vás poznajú pod názvom Voices. A sú to aktivity, ktoré robíme. Nakrúcame krátke filmy, ktoré prezentujeme na internete a bezplatne ich robíme pre neziskové projekty a pre nemainstreamovú hudbu. Robíme nejaké vzdelávania, ktoré sú dostupné mladým ľuďom. Robíme kultúrne podujatia Voices Live, kde budeme mať napríklad zajtra už 33. Ak kto z vás by mal záujem, tak veľmi radi ho uvidíme v Tower 115, v Heineken Tower Stage na 33. liveke, kde bude napríklad spievať Korben Dallas, bude tam hrať Martina Javor, bude tam Monika Kompaníková, ktorú ja považujem za najlepšiu spisovateľku Slovensku tohto tisícročia, ale nie je to tá, ktorá by bola zrovna v médiách prezentovaná ako komerčne úspešný človek. Vydávame nejaké knihy, takže aj to je možno celkom zaujímavé. Prečo to robíme a aký to má zmysel? Ja si myslím, že nemá nejaký význam ľudí poučovať, ale skôr je to o tom vytvárať príležitosti spoznať rôznych ľudí a to sa presne deje aj na tých našich livekách. Tak ako Jakub spomínal Gaba, tak ja si myslím, že máme tu ďalšie príklady ľudí, ktorí proste vstali z tých gaučov a niečo robia, aj keď sa s tým niekedy veľmi trápia, ako možno práve Kali Bagala so svojím vydavateľstvom, ale tie jeho knihy sú naozaj niečo, čo je super poznať. Tú prácu ľudí, ktorú chceme zviditeľňovať, tak snažíme sa práve ukazovať, že čo všetko tí ľudia vedia a akí veľmi zruční sú v tom, ako pomáhajú druhým. Nejde mi o to, že dať im nejaký hold, ide mi o to, aby sme si to uvedomili a normálne racionalizovali tie veci. Proste bez tých ľudí, ktorí nie sú len extroverti a exhibicionisti, by táto spoločnosť jednoducho nefungovala. A to, čo oni pre ňu robia, nie je možno viditeľné hneď, ale je to nesmierne dôležité. Takisto vzdelávanie. Tam sa snažíme spájať v nejakom neformálnom prostredí, či už na jednodňových akciách alebo na jumpoch, prieniky generácií, ľudí mladších, starších a ľudí trebárs, ako je tam aj Matúš Čupka, ktorého ja si nesmierne vážim za to, že on bol jeden z prvých, ktorý mi vysvetlil koncept verejných priestorov alebo toho, že tie veci patria nám všetkým a je to na nás, čo s nimi urobíme.
A to, čo s nimi urobíme, nemusí byť veľká vec, môže to byť aj to, že jeden človek sa nahnevá, ide a niečo uprace. Samozrejme, že to nie je systémové riešenie a nezmení to nejako hneď túto spoločnosť. Takže nerobím si ani ja nejaké ilúzie o tom, kam to všetko tu smeruje, ale som strašne vďačný za to, že máme okolo seba aj takých ľudí, ako je Jakub, alebo spústa iných, ako aj vy tu sedíte. No a môj čas práve v tomto okamihu sa tiež naplnil, tak ja vám len želám, aby sa vám darilo a aby ste našli tie svoje prieniky aj vy všetci.